Tým Antimafia uvádza 5-dielny seriál Cesta do obklúčeného Kieva. Natáčanie tohto miniseriálu sme spravili v čase, keď bol Kiev podľa informácií z mainstreamových médií obklúčený ruskou armádou. Hneď od úvodu by sme chceli upozorniť na fakty, ktoré nás viedli k rozhodnutiu vydať sa na tak bláznivú cestu. Odmietame vpád Ruska na Ukrajinu a sme za to, aby už nikdy nikto neriešil spor tou najkrajnejšou možnosťou trhnutím na územie druhého štátu. V pilotnej časti vás oboznámime s dôvodmi cesty a prvým úsekom až do Sambiru, ktorý je vzdialený 140 km od Ubly. Každá časť bude pozostávať z jedného dňa, kedy sme cestovali do Kieva a následne domov. Ešte by sme chceli upozorniť, že sme šli pomáhať ľuďom a prešli sme niekoľko desiatok roadblockov, na ktorých nám kontrolovali kameru, fotoaparát či mobil. I tak sa nám podarilo priniesť domov cez 300 záberov zo súčasnej Ukrajiny. Prajeme vám príjemný filmový zážitok. My, ako tým Antimafia, menovite Michaela Povalová a Pavol Príbela, sme si prešli nesmierne ťažkou cestou. V Rakúsku som prišiel o zdravie, a to vinou mafiánskej skupiny, ktorú pre dnešok nazývame Salzgreta. Pod našim bytom sa konala nelegálna výroba drog a všetko bolo kryté úradmi, políciou, prokuratúrou mesta Hallein a Salzburg. Moje problémy začali 2 týždne po nasťahovaní do bytu na ulici Glanekervek. Až v máji 2020 sme sa dozvedeli, čo mi zničilo zdravie. Bola to látka 1,2-dichloretán. Laboratórna látka, ktorá nemá čo robiť v priestoroch bytu. Meranie, ktoré robila firma z Viedne, Inenram Analytic, teda odhalila prvú časť problému. Nasledovalo detektívne pátranie po zdroji. Výsledok sa dostavil do pár mesiacov. Získali sme jasné dôkazy o nelegálnej výrobe samozvanej veterinárky pod našim bytom, tváriacej sa, že to je len sklad pre zvieracie žrádlo. Táto kriminálna organizovaná skupina sa rozhodla nás zabiť a v priebehu roka a pol sa o to pokúsili 9 krát. Nikoho azda neprekvapí, že polícia, prokuratúra a úrady stáli na strane mafie a spoločným úsilím sa nás pokúšali dostať na základe vymyslených trestných oznámení bez jediného dôkazu do väzenia. Začiatkom roka sme už kontaktovali najvyššie miesta Rakúska a veci sa pohli správnym smerom. Skupina bola obžalovaná. Všetky očierňujúce veci robené proti nám boli doslova vymazané. Lenže táto Salzgreta má svojich vojačikov všade. A cez nastrčenú novinárku Kristina F. sa snažili od nás vylákať, čo všetko proti ním máme. Postupom času sme začali chápať a vnímať schému, v ktorej celá organizácia pracuje. Preto sme si preverili pár faktov a samozrejme redakcia novín sídli v priestoroch, ktoré im prenajíma práve jedna z osôb objednávajúcich si našu smrť. Práve od momentu, keď sme odovzdali ich novinárke externý harddisk s dátami, ktoré sme chceli, aby mali, tak začalo to pravé prenasledovanie a pokus nás dostať do väzenia bez toho, aby sme vedeli, že sa nejaký proces má konať. A azda, tu by sme mohli zatiaľ skončiť. Či si prajete vedieť viac? Ten súd sme nakoniec vyhrali a podarilo sa nám začiatkom tohto roka nemožné. Škandál Čety začal v Halleine a Salzburgu a na to všetko sme upozornili my, tým Antimafia. Je to podobné ako tréma na Slovensku. Len v Rakúsku si skorumpovaní ľudia s mafiou píšu cez WhatsApp a preto sa vytvorila veľká komisia a veríme, že náš boj skončí víťazstvom pravdy. No a od našeho poznania sme sa odrazili k pochybnostiam ku informáciám z Ukrajiny. Novinárov napríklad z Aktualít sme už 19. februára 2022 nachytali, že použili staré zábery bez toho, aby napísali pravdu. Takto sme postupne odhalili viacero fake news zo strany mainstreamových médií. S našou schémou a odvahou sme sa rozhodli ísť do Kieva a pomôcť niekoľkým rodinám. A aj poznať pravdu priamo na mieste. Dnes je 17. marec 2022 a novinári či politici sa dostali do Kieva len po železnici. Nám sa to podarilo autom. Ako je to možné? Naša cesta začala samozrejme oveľa skôr, ako sme opustili hranice Slovenska. Prípravy na cestu nám zobrali niekoľko dní.
Najväčším problémom bolo zháňanie kanistrov na benzín. Mali sme informáciu priamo z Kieva, že môže byť problém s pumpami a nech si vezmeme so sebou niekoľko kanistrov. Vybrali sme sa do jedného obchodného centra v Košiciach. No a samozrejme nikde nič nebolo. To už bol taký prvý signál, že podvodníci sú naozaj schopní všetkého a tie informácie, ako veľmi v úvodzovkách pomáhajú na hraniciach, sú skutočne dosť prifarbené. O inom som však chcel. Pri návrate z obchodného domu sme ostali nemilo prekvapení. Niekto nám buchol dvere na našej Mazdičke. Zázraky sa však dejú. Za spätným zrkadlom vodiča bola vizitka a oznam, že pán vie, kto nám poškodil auto. A v momente, keď sme čítali tento oznam, ku nám prišiel jeden pán a začal sa veľmi ospravedlňovať. Otváral na dodávke dvere a prievan ich poslal priamo do dverí našeho auta. No a zvládli sme to skvele. Aj pánovi sme povedali, že je to len auto a bude to v poriadku. Ešte v deň, keď sme mali odísť, sa nám podarilo vybaviť aj obhliadku a každému dávame palec hore. Kanistre sme nakoniec zohnali cez Bazoš. Nakúpili sme aj potraviny, minerálky ľuďom na Ukrajine. Samozrejme, nemôžeme veľmi vyskakovať, ale ďakujeme za podporu Milke či Veronike. Vybrali sme sa na megatankovanie pred zdražovaním na jednu pumpu v Michalovciach. V aute sme nakoniec mali dve 25-litrové kanistre a samozrejme sme potrebovali natankovať aj doplna. Cena tankovania bola zhruba 100 €. Keďže sme očakávali, že budeme cestovať celé poobedie, tak sme si kúpili aj niekoľko bagiet na cestu. Ale to ešte pred pumpou. Personál na čerpacej stanici bol veľmi milý a otvorený. Keď sa dozvedeli, že čo máme v pláne, tak nám potvrdili naše prvé obavy. A to, že za cca týždeň, odkedy trvá tento konflikt, u nich nenatankovalo jediné lacnejšie auto z Ukrajiny. Samozrejme, chceli vedieť aj oni, ako to reálne na mieste bojov vyzerá. Držali nám veľmi palce. Do navigácie sme si samozrejme nahodili Kiev, a aby sme pochopiteľne neblúdili po Ukrajine. Dostali sme sa na hraničný priechod Ubla, kde v tom čase sme v podstate boli jediní, ktorí vchádzali na Ukrajinu a colníci si opísali stav tachometra, skontrolovali nás prvýkrát, čo so sebou vezieme a tu sme boli rovnako prekvapení, keďže deň predtým ukazovali v správach, že práve v Uble je niekoľko kilometrový rad utečencov. Samozrejme, hneď, keď sme prekročili hranice, sme túto informáciu podali na našu stránku. No, a ako býva národným slovenským zvykom, tak prišla odozva v štýle, že si vytvárame vlastnú realitu a že prečo nejdeme inými hraničnými priechodmi. Nemohli sme vedieť, že v ten deň sa zrovna nezhromaždí toľko ľudí a samozrejme sme pokračovali ďalej v ceste, i keď mierne zaskočení reakciou fanúšikov ľudí. Ahojte všetci. Pozdravujeme vás Z Ukrajiny. Tým Antimafia prešla práve colnicu a ja som zažila asi najväčší šok v mojom živote. Nebol tam skoro nikto, žiadni utečenci, žiadni uplakaní, ustrachaní ľudia. Bolo tam pár aut, pár stánkov. Ja som fakt ešte stála akože z toho mimo, takže rečník nech... Poviem tak, že viac tam bolo kšeftárov s benzínom, s ubytovaním, so všetkým možným, ako utečencov. V Ubli nikto není. A videli sme presne tie nejaké 2 km predtým, ako sme boli na hraniciach, v podstate združovali, tak ako médiá to zvyknú, asi tak 50 až 100 ľudí a tam asi všetko aj natáčajú. Áno, takže žiadne kolóny. Ideme do Kieva. Dorazím tam sa skôr ako ruská armáda. Hej. V kufri vlastne máme pre ľudí vodu, potraviny a tak ďalej. Ideme priamo do Kieva, ako Pálko už spomenul. Takže v cestovnom páse máme pečiatku, že sme v Ukrajine, takže... A viete, čo je to šialené? Fakt, akože to sa ťažko až opisuje. To sa úplne šialene opisuje, lebo o koľko kilometrových kolónach hovorili? Že ľudia čakajú.
To bolo úplne že šialené. A ešte poznámka, boli sme v Michalovciach na pumpe a že tam nevideli doteraz nejakého chudobného Ukrajinca. Všetko mafiánov. Hej, všetko ukrajinské autá, vlastne luxusné autá, takže mafiánske autá. A táto celá akože vojna je využívaná, zneužívaná na tie ich praktiky a aby sa dostali veľkým finančným tokom a uskutočňovali svoje mafiánske plány. Tak. A inak povedané, je tu, sme zatiaľ len za hranicami, hej? Je tu úplný kľud, nevidíme žiadnych vojakov, ale mám hnusný pocit, že toto je fakt odrb. Klamstvo. Budem žiadať, my fakt, pokiaľ zistíme, že to je tak, ako reálne si veríme, že to tak je, tak podáme žalobu na Európsku úniu a na všetky európske médiá, ktoré vlastne klamú. Len aby mafia mala zárobky a zárobky. Takže ďakujem vám za pozornosť momentálne a sme rozčarovaní a úplne v šoku. Ale čakali sme to, lebo máme tie informácie, máme schému tejto mafie. No a je to super, že vlastne v úvodzovkách vždy trpia len tí najmenej finančne zabezpečení a tí, ktorí sú chudáci, trpia úplne vo všetkom a toto je úplne, že čo ti šíbe. No, takže predpokladám, že zajtra v Kyjeve si dáme aj nejakú zmrzlinu. A potom prosím každého o šírenie týchto videí, lebo to sú videá normálne z Ukrajiny a nie ako si markizáci, denník a podobne hovoria, že to tak není. My sme tu teraz na Ukrajine a každý usmiatý, spokojný. Ja ešte urobím takýto záber, aby bolo vidno aj z okna. Hej. Že... Ukrajinské nápisy nech sú tam nejaké. Aj nejakú ulicu, neviem. A mrzí ma to pre tých obyčajných ľudí. Hej. Ja prajem Ukrajine Európsku úniu, ale nie týmto spôsobom. Takže držte sa, vidíme sa. Hej, a ďakujeme za podporu. Miška začala fotiť a natáčať prostredie, okolie, kostoly. Svet na Ukrajine je taký, aký je. Čo sa však nestalo? Za nami šla dlhšie červená dodávka. A pri prvom roadblocku na Ukrajine vojak vzal Miške telefón a prehliadal ho. Keďže zrejme dostal informáciu, že Miška natáčala. Majú 50 naopak. Inšpirovali sa Anglickom, ale ináč vidíte to, čo my? Že nič. Prázdne cesty. A pekné cesty. Lepšie ako na Slovensku momentálne. Nie akože prepáčte, ale toto je jasný plán. Drangety a Američanov. A cez mafiánov tiež zase udrbávať, zase kradnúť. Stovky miliárd, ktoré by išli na pomoc obyčajným ľuďom. Nikdy viac nedovolíme mafie kradnúť. Nikdy. Preto ideme do Kyjeva. Je tu krásna príroda, je tu skutočne nádherne všetko, ale práve preto nemôžeme dovoliť, aby mafiáni už len euro ukradli. Buďme konečne už ľudia. Tu sme prvýkrát dostali upozornenie, že sa zakazuje fotiť a čokoľvek natáčať. Na druhej strane treba podotknúť, že to je pochopiteľné, keďže majú obavu zo špiónov a v tom ľudskom ponímaní boli už aj títo vojaci veľmi ústretoví a nápomocní. Nečakane sme sa dostali do hôr, kde sa nachádzali kopce snehu, ale cesty boli na podiv lepšie upravené ako tie počas zimy na Slovensku. Do Sambiru nás čakali ešte 3 roadbloky a do mesta sme dorazili okolo 6:45, čiže nejakú 3/4 hodinu pred zákazom vychádzania. Najskôr sme si boli vybrať financie, hrivny v bankomate a snažili sme sa nájsť hotel alebo motel, kde by sme prespali. Prvý motel sa nachádzal na mieste, kde zrejme cesty nevideli už asi 200 ročia a kde bolo viac dier ako rovného povrchu. V tomto moteli Sonáta sme sa dozvedeli neradostnú správu. A to, že majú obsadené. Recepčná nám však poradila, že máme vyskúšať hotel Imperial v centre Sambiru.
No a do hotela sme sa dostali 5 minút pred 19. hodinou. Samozrejme, aj tam bolo všetko obsadené. Miška chvíľu stála vonku pred hotelom a ja som bol vo vnútri. V tom momente sa po anglicky prihovorila k Miške Ukrajinka aj so svojím partnerom. Po dlhom rozhovore sa im podarilo pre nás vybaviť ubytovanie v hoteli Imperial a zistili sme, že jej partner je americký redaktor Andrew, ktorý sa zaujímal o cieľ našej cesty a razantne nám povedal, že do Kieva sa nedá dostať, pretože je celý obklúčený. No, navrhol nám však aj riešenie, a to, aby sme išli s nimi na druhý deň ráno o 6. hodine, kedy mali vyrážať nejaký konvoj do Kieva. Dosť nás však znepokojila poznámka, že by nám niečo dali do auta, aby sme ľahšie prešli. Náhoda, či osud to zariadili tak, že na izbu sme si zobrali takmer vybité telefóny bez nabíjačiek. Rozhodli sme sa, že keď sme sa už vydali na túto cestu sami, tak to aj sami zvládneme. Ráno sme vstali okolo 8. Ja som išiel ešte vybrať peniaze, ktoré bolo treba doplatiť za izbu. A keď sme odchádzali z hotela, no, čo sa asi stalo? Sedíme v aute, zrazu mi dojde správa na WhatsApp od pána redaktora Andrewa a že vraj rozprával s jedným vysoko postaveným človekom a že do Kieva sa predsa len dá nejako dostať cez jednu trasu, ale treba ju hľadať. No a aké bolo naše prekvapenie, keď sme už vycúvávali od hotela a práve tento pán redaktor aj so svojou priateľkou nás zaklopali na okno a popriali šťastnú cestu. No, ale samozrejme, že boli veľmi prekvapení, že predsa len ideme. Ako takú bonusovú informáciu by som povedal, že pán redaktor si vyprosil zábery zničenej infraštruktúry v Kieve. Samozrejme. No, moja odpoveď bola jasná, že sme tu pre humanitárne účely a nie pre reportovanie vojny. Odchodom z hotela Imperial končí prvá časť 5-dielneho seriálu Cesta do obklúčeného Kieva. V ďalšej časti zliadnete niekoľko 100-kilometrový úsek do Žitomíru, v ktorom sme nakrútili aj 2 sirény, a správanie ľudí počas leteckého poplachu. Tento dlhý úsek bol bez nejakých vážnych prekážok a stretli sme na roadblockoch napríklad Ukrajinca, ktorý vedel po slovensky, či ľudí z domoobrany v Žitomíre, ktorí sa nám snažili pomôcť nájsť Hotel Don. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás v ďalšej časti. Tým Antimafia.